kompanii ArtGlass, že boli 29. Tento zdanie, ktorý vy vidíte za mnou, je to už náš nový maďerný zavod. No, naša história začala v jednom sile, ktoré je nachodica nedaleko od Cuda, je to kilometrov 10, kde my začínali 20 let nazad v trajom, v četyrom. Kampania ArtGlass na svoj dnešný moment predstavená v mnohých stranách míra. V Európe je to v osnovnom Anglia, Francia, Germánia, Polša. No, očin balšie abaroty i mnogo našich ľudí predajúca to, že v Rusii, na Ukrajine, v Kazachstane i v ostalných stranách bývšieho sovietského sejúza. Kampania ArtGlass je, že godno prinímá je tu časte to, že mnoga výstavka. Tak napríklad v prestížnych Frankfurte, v Moskve, na Ukrajine je to Kiev. Vnímateľno sledím za novými technológiami i vyberiem samé lučie dla našeho proizvodstva firmy ArtGlass. Savremený ArtGlass je to nie toľko serijná produkcia. Savremený ArtGlass je to to, že ľustri pod zakaz. Ľustri dla balších zálov, dla gasníc, dla balších atielov. My môžeme vypustiť prakticky ľubú ľustru, ľubovo rozmiera, ľubovo proizvedenia, ľubovo stekla, ľubovo šlifovky. My udeľajem vnímanie každému zakázčiku, udeľajem vnímanie každej detaily. My rádi sa trudničestvu s novými partnery po všemu míru.
Celý mini ArtGlass je toto, že maďernie technológií pa softvéru. Vypozujem sa speciálnym programom, v ktorej môžem zdieľať ľubú vizualizáciu i vlažiť priamo v interiér, fotografiu interiéra zakázčika. Zanímajem sa netoľko proizvodstvom serijnej produkcii, no môžem zdieľať i speciálnu ľustru pod zakáz, pod speciálny dizajn i vyplňať želanie ľubovo klienta.